Počas predošlých rokov sme sa často presunuli do dôb dávno minulých. Či už to boli 30. roky, 70. roky, alebo časy, keď naši starí rodičia obrábali rodnú hrudu v krojoch. No teraz prichádza niečo nové. Niečo, čo tu ešte nebolo. Presunieme sa nielen do inej doby, ale aj do iného sveta. Do sveta, kde aj to najnepatrnejšie rozhodnutie môže rozhodnúť o osude všetkých. Do sveta, kde si v horúcich bitkách zmeria svoje sily dobro so zlom. Čaká nás kraj Pána prsteňov. Tak, a teraz si dobre rozmysli, čo spravíš. To si rozmysli v prvom rade ty, čarodej.